Vítajte v kuchyni Lidla. Dnes vám ukážem ďalší nový recept z mojej dielne. Budú to dusené kuracie kúsky s koreňovou zeleninou a pšenom. Tak pozorne pozerajte a varte s nami. Tak a pusťme sa rovno do práce. Najskôr si očistíme zeleninu, mrkvu a petržlen. Zeleninu máme očistenú, teraz ju oplachneme studenou vodou. Vyberieme z chladničky mäso a rozdelíme na menšie kúsky. Mäso ochutíme solou a černým korením. Do hrnca si nalejeme olivový olej, môžeme väčšie množstvo oleja. A na hlboký tanier alebo do misky nasypeme hladkú múku, v ktorej obalíme kúsky mäsa. Mäso necháme restovať v podstate, pokiaľ sa nezaťahne. Potrebujeme, aby si mäso vytvorilo peknú kôrku. Medzi tým si cibulu cesnák nakrájeme na drobno. Pozrieme sa do hrnca. Mrkvu s petržlenom si nakrájeme na hranolky. Dochutíme ešte solou a černým korením. Pridáme bobkový list. A restujeme ďalej. V podstate aj zelenia by mala získať zlatistú farbu. Vedľa sa nám varí voda na pšeno, ktorú samozrejme poriadne osolíme. Ďalej do kastrola pridáme cibulu spolu s cesnakom. Ľahko premiešame. Pridáme čerstvú šalviu. Pokiaľ nemáte šalviu, tak môžete pridať napríklad tymián alebo aj rozmarín. Veľmi dobrá bylinka v tomto jedle. Pridáme nakrájané očistené huby. Ja použijem tieto hnedé šampiňóny, ale môžete použiť aj iný druh, napríklad hlivu. Môžeme dať a variť takisto pšeno, ktoré sa varí zhruba 15 minút v osolenej vode. Pridáme biele suché víno. Chvíľu počkáme, kým sa z vína neodparí alkohol a prilejeme čistú vodu. No a budeme to dusiť zhruba pol hodinu na miernom ohni. Zakrieme pokrývku. Ochutnáme pšeno. Hotové. Takže stiahneme z ohňa a predsedíme. A pridáme olivový olej, trochu masla a nasekanú petržlenovú vňať na drobno. Dochutíme ešte solou a černým korením. No a premiešame a prílohu máme hotovú. Tak mäso je takisto hotové. Ochutnáme ešte na záver omáčku. Výborné. Pokiaľ treba, tak samozrejme dochutíme solou a černým korením, ale táto je úžasná, takže môžeme si začať servírovať. Na tanier najskôr naložíme prílohu. No a teraz pridáme samozrejme mäso. Tak a dnešný recept máme hotový. Prajem vám príjemnú dobrú chuť. A ďalšie skvelé recepty nájdete na našom YouTube kanáli.